Prvačte, tá těhotná, čo mala haváriu? Ano, operoval som ju, bude v poriadku. A dieťa? Aj to. Vy ste manžel? Odpustite mi, ja chcem len zachrániť svet, ale vám a tomu malému som ublížiť nechcel. A vy ste? Ochranár. Bránim planetu. No, ako je možné, že ste si nevšimli tie rozrezané pneumatiky? Vy ste ma skoro zabili? Áno, a mrzí ma to, ale ani vy by ste nemali zabíjať našu matku Zem. Prečo jazdíte na takom veľkom aute a míňate toľko benzínu? Ja nemám. Isto máte nejakého bohatého muža, tak nech vám kúpi niečo ekologické. Muža? Muža nemám. Krátko potom, keď som otehotnela, umrel na vrodenú vadu srdca, o ktorej sme nevideli. A to auto, ktoré tak nenávidíte, tak to si určite nechám. Pretože to je jediné, čo mi po ňom ostalo. Ak teda nepočítam rozostávaný dom a kopec dlhov. Áno, mladý muž, to dieťa, ktoré ste takmer zabili, nebude mať otca. A kvôli vašim predsudkom, že každý na SUV je zazobaný hlupák, takmer nemalo ani mamu a nemuselo toto celé ani on prežiť. Ja vám to zaplatím. Prosím? Rozrezané gumy a zaplatím aj za to všetko, čo som urobil. A aby som vám dokázal, že to skutočne ľutujem, tak už som zavolal na seba aj políciu. Poďte s mnou.